Podnikaniu a vedeniu účtovníctva som sa začala venovať od roku 2008, keď som počas štúdia na vysokej škole zistila, aké je náročné uplatnenie v oblasti účtovníctva, tak som sa rozhodla, že si založím vlastnú firmu a skúsim začať podnikať. Svojim klientom poskytujem okrem účtovníctva aj poradenské služby. Keď chodím na prvé stretnutia s klientmi, tak pôsobím pre nich dosť prekvapujúco, pretože som mladá a voči mladým ľuďom nemajú dostatočnú dôveru. Mnohí si myslia ešte, že študujem na vysokej škole, prípadne na strednej škole, ale pritom podnikám už skoro 6. rok. Popri podnikaní som sa rozhodla zo životnej skúsenosti, ktorá bola, že som pred 4 rokmi prišla o svojho brata. Rozhodla som sa začať pomáhať deťom pri plnení ich snov. O môjho brata som prišla na detskej onkológii a práve tam som si uvedomila, aké je náročné plniť deťom posledné sny. Jedného dňa som dostala aj so svojou maminou nápad ušiť vankúše. Bolo to na základe jedného koncertu, kde sa zúčastnila moja mamina. Išlo o bazálnu stimuláciu, kde deti sa liečia prostredníctvom polohovaní na vankúše. Ale tieto prostriedky na bazálnu stimuláciu sú veľmi drahé a preto som sa rozhodla, že sa to dá určite zabezpečiť aj jednoduchším spôsobom. Tak výhru by som chcela získať z dôvodu, že ako mladé dievča ma nezaujímajú kabelky a zaujíma ma skôr pomoc ostatným. Preto by som chcela aj celú výhru darovať na pomoc nejakým chorým deťom. A žiadnu časť z výhry by som si nechcela nechať, chcela by som ju použiť na plnenie rôznych snov a dúfam, že svojim príbehom inšpirujem aj ostatných mladých ľudí.